Handeny, dneska vás vítam u pozadnení v týchto pištolách. Táto pištoľ má výkon veľkú. Ale keď ju budete mať stále, takto a budete držať takto a nič sa vám nestane. A keď budete držať za súvik, niečo pokazí, odletí strunka a vám to vyšetní to ruky. Takže chytiť tu, takto a tak streľovať. No. Nepokračovať nikdy na pištoli. Nie, ale táto proste tam niečo máš. Môže to veľmi strieľať a môže to veľmi boleť. Poškodiť polky kosti. Tak. Táto pištoľ je kvalitná v tom, aj nekvalitná. Keď idete na nejaké ostrevky, napríklad do lesa, čože občas chodím, nabijete a prásk. No, a na to je pre vás druhú pištoľ, takú je len krajšiu. Toto je Airsoft a drží sa takto. Násobík sa nedáva, lebo guličky sa dávajú sem. Vidíte, to máte ešte otvor. Nevidíte. To kvalitné, máte tam pre tých guličkách máte aj mieritko. Ukážem. Takéto, lebo máte tie guličky sa dávajú. Tak namerte a bac strelate. Je to presné, ale nekvalitné je na tejto pištoli, že keď sa takto drží, no nikdy nejdeš takto, ale stále držím takto. Tu sa to takto sa robí. Takto. Tam máte ako takú priečinku. Tam to nabijete. Takto to nachytíte, dáte tam palce, nabijete to. Lebo keď to pokazí niečo, že tam máte kľúčku. Táto je čistá pištoľ, tá dostala aspoň tak okolo 35 € aj viac. Je to kvalitné, lebo dostali do veľkej výšky a ďaleko. Počkajte, kúknite si. Nemám tam kľúčku, ale veľmi. Tak. Tak čo? Tak toto bolo pre video všetko. A máte ku tomu aj násobák. Tak to vyzerá. No. To bolo všetko. Ja sa s vami lúčim. Ak sa vám video páčilo, dajte odber. Ak nie, tak mi dajte menší like, alebo dajte dole like, dislike. Takže ja sa lúčim ako Gogo. Mňa to baví. Dáme si pozdrav.